Oui, c'est ça, Richard. Som zvedavý a nesmierne. Vítam všetkých priaznivcov FM Slovakia pri ďalšej epizóde Die Roten Teufel o Kaiserslautern. Dúfam, že sa budete skvelo zabávať a nezabudnite like na video, stlačiť to tlačítko odber a samozrejme zvonček, aby ste videli, že kedy vychádza to najbližšie video a nezmeškali tú zábavu, ktorú pre vás prinášame. Sie sagen, das Feuer, das hier früher brannte, ist aus. Erloschen. Kalt. Ich will das nicht glauben. Gut, es brennt nicht mehr so hell. Hoch über dem Berg wie einst. Aber sie ist noch da. Die Glut. Spürst du sie? Unter deiner Haut, in deiner Brust, in deinem unzerstörbaren Herzen. Ich spüre sie noch. Spüre, wie sie stärker wird. Sie wartet auf ihren Moment. Den Moment, in dem aus Glut wieder Feuer wird. Weil du für uns brennst. Brennen wir für dich. Vraciame sa pred prvým zápasom sezóny, dalo by sa povedať, pretože nás čaká prvé kolo nemeckého pohára. Teraz by som vám chcel predstaviť troška tie zmeny v kádri, ktoré som zatiaľ stihol spraviť. Ako som vám povedal v tej prvej úvodnej epizóde, zameral som sa, alebo chcel som sa viacej zamerať na prestavbu toho realizačného tímu, ktorý máme v klube, pretože ten bol podľa mňa veľmi nedostatočný. Priviedol som zo pár trénerov, niektorých som prepustil, máme tam nejakých nových scoutov, ale tak. Takže keď sa pozrieme na coaching tým, priviedol som nového fitness trénera, Zirojeviča, možno, že niektorí Slováci ho poznajú, pretože ten v minulosti bol aj v Slovane Bratislava. Jeho fitness tréning je na 16, disciplína 17, determination 11, motivácia 10. S reputáciou 1,5 hviezdičky, veľmi dobrý tréner aj na tretiu nemeckú ligu. Zameriavam sa s ním iba čisto na fyzičku. Ako vidíte, aj to celkové hodnotenie mi troška viacej stúplo oproti tomu, ako to bolo na začiatku. Ďalším novým trénerom je Jan Sievert, alebo ako sa to číta, je to Nemec. Je to taký allrounder, ktorého používam skôr na také trénovanie tých útočných záležitostí. Ďalším trénerom je Enric Vallès. Ten prišiel len prednedávnom. Ten bude mať za úlohu trénovať skôr tú defenzívu. Potom tu máme Johannesa Stieflera. Ten je zameraný na a trénuje, tuším, defenzívu. Ďalšia výrazná zmena, ktorá nastala v týme v rámci toho realizačného týmu, je môj nový asistent David Serrano. Tých trenerských atribútov nemá v podstate nič, ale zobral som si ho práve na posúdenie toho kádra a možno, že výpomoc. Tu mi išlo naozaj o to, aby som mal nejaký ten feedback z toho, ako sa vyvíja môj tým. To by bolo asi tak z toho realizačného týmu. A môžeme sa pozrieť aj na tréningy ako také. Priradenie je momentálne takto. Čo ste si možno že všimli, skoro v každej sekcii mám aj ja priradené trénovanie. Je to hlavne kvôli tomu, aby sa záťaž troška znížila pri tých tréningoch. Samozrejme to pridáva aj mne na skúsenostiach na tréningu. Čiže myslím si, že celkom fajn. OK. Keď už sme pri taktike, spravil som si tri taktiky. Jedna je takéto moje klasické lietadielko, niektorí to poznajú ako stromček. Op, pardon. Na zdravičko.
Dal som si večerný šlaftrunk pred tým, ako idem nahrať toto video. Takže... Nie, že budete piť. Takže k taktike. Mojou prvou taktikou je lietadielko alebo stromček. Niektorý, každý to volá nejako inak, ale ja to beriem tak, že hráme v podstate so štyrmi obrancami. Traja záložníci, jeden v strede, dvaja na kraji. Pred nimi dvaja vysunutí útoční strední záložníci. A vpredu mám nejakého poučera útočníka. Ako vidíte, je to Gegenpress. Neviem prečo, ale tieto Gegenpress som si troška viacej obľúbil, pretože viac napadajú tým pádom. Je to útočná taktika, čiže tu budem využívať väčšinou proti tým papierovo slabším. Druhou je taká pozitívna taktika, viacej troška na krídla zameraná, kde ale mám na krídlach inside forwardov, čiže tí budú sa tlačiť viac do stredu a budú pomáhať tomu v tom strede, pretože táto stredová pozícia útočníka je skôr tá, ako som spomínal, ten target man alebo deep lying forward, ktorý si chodí pre lopty, sklepáva ich a rozhadzuje ich. A práve títo inside forwardy majú za úlohu zbehávať z krajov do stredu, pýtať si prihrávky, možno že aj z tých centrov, tlačiť sa pred bránku a zakončovať to. V strede máme to troška zahustené, aby sme na tie protiútoky vedeli troška zachytávať a naši wingbackovia majú za úlohu centrovať lopty do 16. Treťou taktikou je defenzívna taktika, v podstate obdoba pôvodnej s troška pozmenenými úlohami, ako ste si všimli. Je to v podstate defenzívne zameranie na protiútoky. Troška sa stiahnuť, zachytiť loptu a následne vyraziť do rýchleho protiútoku. Opätovne zasa hráme to cez krídla, tlačíme sa do stredu, cez tých krajných inside forwardov, čiže vnútorné krídla, vnútorných útočníkov a tlačiť sa, prehusťovať to v 16. Môže sa tam nejako naraziť a zakončiť. Dobre, to by bolo asi k taktike a teraz pravdepodobne to, čo všetkých zaujíma, a to je tá prestavba našeho kádra. Ukážeme si to cez transfery, dáme si transfer history a pôjdeme v podstate postupne na jednotlivé príchody a odchody. Ako viete, ja som prichádzal do tímu až niekedy v auguste, tak sa mi zdá. Čiže moje príchody sú Henry Wiegold, bože, poviem asi musieť nastaviť prezývky. Je to stredný obranca, dotiahol som ho z Borussie Dortmund. Tak ako som spomínal, budem sa snažiť, alebo snažil som sa z tých veľkých nemeckých veľkoklubov doniesť nejakých hráčov, ktorí sú, alebo ktorí podľa mňa by mohli mať dobrý talent a zaplnili by miesto aj u mňa v zostave, pretože ako som si rýchlo uvedomil, zabudol som sa pozrieť na pravidla 3. ligy, lebo ak si správne pamätám, ak som si teda vtedy správne pamätal, tak 3. liga mala obmedzenie, čo sa týka hráčov, a bolo to presne tak. Čiže keď si pozriete pravidla 3. ligy, máte tu jednoznačne napísané, že musíte mať minimálne 4 nemeckých hráčov do 23 rokov v kádri. Musíte mať vždy v zápase na štartovacej jednáctke alebo štartovnej jednáctke 8 hráčov do 23 rokov. Tu už nie je ale obmedzenie samozrejme pre Nemcov. A samozrejme nemôžu hrať hráči po 16 rokov. A iba registrovaní hráči môžu hrať. Čiže toto som si veľmi rýchlo uvedomil, že musím si pozrieť, lebo už som na tomto veľmi veľakrát pohorel, musím povedať. Čiže vždy, keď začínate v nejakej lige, ktorú nepoznáte, prvá obrazovka, ktorú si musíte pozrieť, sú pravidlá. Bez toho ani nezačínajte prestúpiť, nezačínajte nič, pretože rozpredáte celý tím, stane sa vám, že budete musieť mať v základe, dajme tomu 8 alebo 10 domácich hráčov do určitého veku, pretože je to také pravidlo, v Rusku to tak je, tuším, aj v iných krajinách, kde musíte sa proste zameriavať na rozvoj mladých hráčov, Čína to má, tuším, tiež, ale nepodstatné. Je tam určite nejaké obmedzenie v rámci domácich hráčov, takisto je to aj na Slovensku, že máte iba určitý počet legionárov povolených. Toto je obrazovka, ktorú by ste určite nemali vynechať a až na základe tejto obrazovky budovať celú svoju stratégiu, ako vlastne vybudovať celý ten klub. Ale vrátime sa späť k tým transferom. Takže prišiel nemecký obranca. Musím povedať, že z Borussia Dortmund, že nebol mojou prvou voľbou, alebo respektíve nechcel som z Borussia doniesť práve jeho. Išiel som prioritne, keď si pozrieme teda Borussia Dortmund. On hral v Borussia Dortmund 2. Ako vidíte, tieto žlté
sú žltou vyznačené mená sú, alebo oranžovo vyznačené mená sú ľudia alebo hráči, o ktorých som mal záujem. A môjim hlavným záujmom bol tento brankár. Lebo ako som povedal, brankár to bola tá najväčšia slabina, ktorú som videl v rámci týmu a chcel som doniesť nejakého dobrého brankára. Padol mi do oka Luka. Žiaľ Bohu, ani na viackrát, aj keď som mu ponúkal, že bude veľmi dôležitým hráčom v rámci týmu, nechcel prísť na hosťovanie, takže som musel zamerať potom následne svoje hľadanie niekam ináč. Inak ďakujem za komenty, aj za ponuky, alebo nejaké tie mená na brankárov, ktorých by som mohol priviesť do týmu. Poviem popravde, pozeral som ich, jeden z nich bol celkom zaujímavý, ale bol o neho veľmi veľký záujem, hlavne z arabských krajín, a tam som nevedel konkurovať platom, takže nakoniec neprišiel. Ďalším hráčom, ktorého som chcel priniesť z Borussie, bol Dominik Wenner. To je v podstate ľavý záložník obranca, ktorý by mi tam mohol alternovať. Je to stále na 21 ročný. Videl som v ňom veľký potenciál, čo mi v podstate skauti ešte zatiaľ nepotvrdili, lebo som ho ešte nedal skautovať, ale chcel som ho priniesť ako takú rezervu do týmu. A ďalším hráčom bol Tobias Raschl, ktorého som chcel do stredu zálohy ako alternáciu, ak by sa mi náhodou zranil niekto z tých mojich stredných záložníkov. Myslím, že celkom schopní mladí hráči do 23 rokov, na ktorých sa treba v rámci 3. nemeckej ligy zameriavať, a tým, že som všetko Nemci, alebo išiel som prioritne po Nemcoch, tak musím povedať, že je tam veľmi malý výber, pretože druhé týmy hrajú práve 3. ligu, či sú to vaši, dalo by sa povedať, konkurenti. Dobre, ale vrátime sa späť do našich prestupov. Ako ste si všimli, spomínal som ho minulú epizódu, alebo tú úvodnú epizódu, že mi môžete povedať, že koho priviesť napríklad aj do útoku, a spomenul som práve Niklasa Bentnera. Najskôr som ho nechcel priviesť, hovorím si, že na čo ho budem ťahať do Borussie, do Kaiserslautern. Ale nakoniec som si povedal, že a prečo nie? Že ak bude chcieť rozumný plat a budem si to môcť dovoliť, je to persona, ktorá môže naučiť mojich útočníkov niečo a mojich mladých hráčov niečo, a ak mi pomôže popri tom aj dať nejaký ten gól, nebudem vonkoncom proti. Ešte stále na to, že má 32 rokov, pýtal si na začiatku nejakých 25 tisíc, jednal som ho na 17, samozrejme sú tam veľmi veľké bonusy, je to predsa len svetobežník. Neočakávam od neho, že bude najlepším útočníkom, že dá najviac gólov, ale je to presne ten typ hráča, ktorého som chcel, alebo ktorého vodím do každého jedného mužstva, keď už hrám nejakú tú sezónu, kde donesiem naozaj skúseného hráča a využívam hlavne ako mentora v tých mentoring group. Ďalším je práve moja slabina, to je brankár Konstantin Froman. Hľadal som prioritne nemeckých brankárov, čiže dal som si vyfiltrovať všetkých nemeckých brankárov, ktorých som vedel nájsť. V tom momente, keď som ho podpisoval, bol bez zmluvy. Ako vidíte, predtým bol Krosaspach. Pravdepodobne bol zranený, alebo tam nehral, lebo mal iba 8 štartov za predchádzajúcu sezónu. Ale keď som sa na to pozrel, to je 22-ročný brankár, ktorý má podľa mňa celkom slušné atribúty. Dúfal som, že bude mať skvelý potenciál, čo sa aj ukázalo, lebo potenciál mal na 4,5 hviezdy. Je to brankár, ktorý by v pohode mohol chytať aj druhú ligu, ak by sme postúpili. Čiže zatiaľ ho mám podpísaného do konca roka. Uvidíme, má pol sezóny na to, aby sa rozchytal a ukázal, že naozaj si zaslúži predĺženie zmluvy. Prišiel za smiešných 8 tisíc, skoro 9 tisíc mesačne, čo je na 3. ligu naozaj nič. A ak naozaj začne dobre chytať, tak aj tá hodnota 25 tisíc pôjde raketovo hore. Ďalším hráčom, ktorý prišiel, alebo ďalší dvaja hráči sú z Čiech. Jeden je zo Sparty Praha, Filip Souček, ktorý prišiel len prednedávnom, to je posilnenie do toho stredu zálohy, keďže som nezohnal z Nemecka žiadneho stredného záložníka s nemeckou národnosťou, ktorý by dokázal zastúpiť aktuálnych záložníkov, ale keďže musím sa zameriavať na hráčov do 23 rokov, musel som vždy ísť iba po tých mladých. Filip Souček bol dostupný na hosťovanie. Pravdepodobne ho veľa českých fanúšikov aj slovenských pozná, alebo tých, ktorí hrali
V Čechách je to, by som povedal, že celkom kvalitný hráč, ktorý má veľký priestor na rozvoj a ja mu ten priestor určite u nás dám. A druhým je do toho môjho stromčeka alebo lietadielka, alebo ako to voláte, potreboval som nejakých attacking midfielderov a je to Ondrej Lingr, ktorý prišiel taktiež na hosťovanie tento raz z konkurenčnej Slavie Praha. Myslím si, že tiež vynikajúci all-rounder s atribútmi nad 10, držíme sa medzi 10 až 15, stále len 21-ročný český reprezentant do 21 rokov, teda už má prvý štart do 21 rokov. A ak sa mu bude u nás dariť, tak myslím si, že dvere do reprezentácie bude mať otvorené. Samozrejme, bolo tam aj viacero adeptov, ale keďže som sa prioritne zameriaval na to, aby som za nich veľa nezaplatil a udržal ten platový strop, tak som ostal pri tom, že nebudem veľa utrácať na platy. Jediným tým veľkým výdavkom je naozaj Bentner, tak uvidíme, že či tých skoro 18 tisíc plus bonusy sa oplatilo alebo nie. Odchody, keď si pozriete, tak Grill odchádzal už ešte pred môjim odchodom za 2 milióny do Bayer Leverkusen a ja som predal zatiaľ jedného jediného hráča Winklera, teda nie predal, pustil na hosťovanie, išiel do konkurenčného 1860 Mníchov, platia mu plnú mzdu, čo je 12,5 tisíca mesačne, plus k tomu im ešte dávajú tisícku mesačne, či je využitý alebo nevyužitý hráč, čiže v podstate na ňom tisícku ešte zarábam. Keď si ho porovnáme, toto je 28-ročný stredný obránca s takýmito atribútmi za 12,5 tisíca a ja som priniesol ako náhradu za neho 22-ročného z Borussia Dortmund za polovicu a myslím si, že s lepšími atribútmi. Takže tá už, ako by Nemci povedali, čiže tá výmena bola podľa mňa veľmi, veľmi veľkorysá. Čo sa týka týmu ako takého, mám tu zo pár ľudí ešte stále na predaj. Vyšiel som prioritne podľa platov a aktuálnych schopností, respektíve potenciál, ktorý daní hráči majú. Čiže zatiaľ na prestupovej listine je 34-ročný Kanaďan Heinault. Tento sme si ukazovali. Nie je to až také zlé, ale už predsa len 34 rokov. Potrebujem sa ho zbaviť, alebo chcem sa ho zbaviť, tak, čiže pravdepodobne odíde. Ďalším je 23-ročný Sickinger. To je náš kapitán, ale toho nechceme predať, pardon. Na trestovej listine je Bachmann. Ďalším je Nikolas Sessa. Ten bude prestupovať už v zime. Odišiel do Austinu, do Ameriky. Odchádza za, tuším, že môžeme si pozrieť future transfers. Takže máme tu dvoch hráčov, ktorí nám odchádzajú do Austinu v Texase, do Ameriky. Čiže to je Nikolas Sessa a Simon Scarlatidis, toho sme si predstavovali už aj minulú epizódu, som ho chcel predať a nakoniec odchádza za 35,5 tisíca plus nejaké tie bonusy. Sessu sa nám dokonca podarilo predať za 60 tisíc. Takže obidvaja odchádzajú do Austinu. Keď sa pozrieme ešte na tú zostavu, troška sa mi to tam prehusťuje. Niektorí hráči ešte pravdepodobne odídu. Mám tu nejakých ešte, ktorých chcem poslať na hosťovanie. Niektorí sú zapísaní na prestupovú listinu. Dúfam, dával som im priestor aj v rámci predsezóny. Som ich nechal troška zahrať, aby sa ukázali na tom trhu. A možno, že do konca prestupového okna ich ešte predám. No, ale teraz už späť k tomu, prečo túto epizódu nahrávam. A to je prvý zápas, ostrý zápas v rámci prvého kola nemeckého poháru. Ako viete, cieľom, ktorý mi stanovilo vedenie, je dostať sa minimálne do druhého kola. No aby toho nebolo málo, nasledujúci prvý zápas tretej ligy je najväčší ašpirant na postup a to je Dynamo Dresden. Takže taktický meeting. Na zápas nastúpime v nasledujúcej formácii, pôjdeme trošku ofenzívnejšie proti druholigistovi, uvidíme, že či sa nám bude dariť alebo nie. Vybral som túto zostavu, v bránke
s Romanom, napravo Schad, Dominik, v strede je Kraus s Wiegeltom, naľavo Hloušek, pred nimi defenzívny záložník Sickinger, v strede máme Součka s Cifcičom, to je turecký reprezentant mladý, naľavo je Redondo, náš rýchly krídelník, napravo Ritter, ktorý je tiež väčšinou ľavý, ale tým, že hráme na inside forwardov, budú sa ťahať do stredu, čiže Ritter bude mať možnosť využiť ľavú nohu a strieľať. A do útoku na miesto Bernera pôjde Pourier, ktorý bude mať šancu ukázať, čo je v ňom. A ako vidíte, familiarita s touto taktikou je niekde na, typnem si, 60%. Takže poďme k hre. Vchádzame do kabín. Takže tým, že hráme proti druholigistovi, určite nie sme favorit. Budeme sa ich snažiť troška povzbudiť, aby sa ukázali. I have faith in you. OK. Príhovor nejak extra nezarezonoval. Neviem, koľko ľudí chodieva aj na túto obrazovku, ale ja tu toto robím dosť často. Čiže sa zameriavam aj na opposite instructions proti tímom. Väčšinou to robím tak, že si to vždy označím takto, robím to pre celú skupinu. Čiže, pardon, tight marking nie. Ale na krídlach pressing intenzita je vždy, tackling je hard a na weak foot, a v strede je obsadzovanie práve, čiže si obsadím, dáme, aby sa vždy obsadzovalo a nechalo ich tlačiť na slabú nohu, a tu je tackling hard a slabá noha, prípadne ešte aj obráncov, aby to napádanie bolo naozaj účinné. Toto odporúčam na základe vášho prístupu k taktike sa rozhodnúť, aby ste využívali aj túto obrazovku, kde nastavujete, ako sa majú chovať vaši hráči voči superovým hráčom, že či ich majú braniť čestnejšie, ale to asi možno, že niektorí poznáte. Poďme naspäť do dressing room a dáme si, ideme do tunela pred zápasom. Samozrejme nemôže chýbať otázka od novinára. Moje pocity, prvý zápas, je to špeciálny deň. Do you get along with Stefan Leit? To je pravdepodobne manažer, áno, Furtu. I don't know him, ale nepoznám ho, ale rešpektujem samozrejme. Tak, nepodali sme si ruku, to iba pozdravenie a môžeme začať. Takže Greutherfurt, Greutherfurt má loptu, ťahá ho po ľavej strane Raum, Green, pekne. A náš kapitán odkopáva do ochozov, ako by povedali kamaráti Češi, čiže na tribúnu. Zatiaľ sa nám to prelieva z jednej strany na druhú. XG je trošička v prospech Greutherfurt. Bauer pod tlakom. Prešli. Nič, dobre. Zachytili sme Redondo, krásna lopta na Pouriera. Pourier ťahá do 16-ky a zblokovaná strela. Nič. Dobre. Mayhofer. Seguin do stredu na Sarpeja, ten zase na kraj. Leveling, krásny center do stredu. Fúha, tak toto čo bolo? To bolo dotyčky? Round, Sickinger, dobre. Souček, poď. Poď, Lukáš. Či pardon, to bol David. Kraus, rozhrávame zozadu. Kraus, pekne. Pre nikoho. Tak, na nohu Schad, Hloušek, dobre, Redondo, Redondo, sám Redondo, zastavili ho.
Sivčič, Souček, Ritter, Ritter na Redonda. Pekná strela, vyrazenie a máme prvý rohový kop. Ritter to zad na zadnú, aj na zadnú, ale nepresadili sme sa hlavičkou. Souček zachytil. Nestrať loptu. Pekný center. Ej, ale Buchard chytá. Zatiaľ vyrovnaná partia, aby som povedal, s druholikistom. Máme tu 24. minútu, prvý rohový kop Furtu. Na prvú tyčku, Bauer a Brvno. Fú. Tak toto bolo veľmi nebezpečné, takže tu sa asi pravdepodobne po vzduchu nepresadím. 35. minúta už pomaly. Zatiaľ vyrovnaný zápas, aj XG nám hovorí, že je tu minimum gólových šancí. Ritter, poď, zastav ho, zastav ho. Lovanda zbieha do kraja, chlapci, zastaviť ho treba. Dobre, poď, napadni. Edwing, aj, prvý gól. Hú, ešteže tak. Gól do šatní by nebol naozaj niečo, čo by som rád videl. Furt s poslednou šancou na XG troška poskočil. Poďme do druhého polčasu. Weigelt, Hloušek, Souček. Tak. Som si ináč spomenul, že v komentoch v predchádzajúcej epizóde bolo napísané, že Kaiserslautern má dosť výraznú českú stopu. To je pravda. A možno, že aj tým som sa dal inšpirovať, prečo som priviedol dvoch Čechov. OK, takže od 52. minúty prehrávame gól Meyerhofera, pardon, 1-0, ale zahrali to naozaj nádherne. Sa nám tam niekto zabudol, ktože to bol, ktože sa nám tam zabudol. Šát sa nám tam, no, a nie, nebol to šát, to bol. Á, náš turecký reprezentant. Nevadí, prehrávame 1-0. Purier má veľmi slabý výkon, takže prichádza čas Lorda Bentnera, uvidíme, že či sa nám podarí presadiť. Tam je samozrejme Dominik Šát, už je troška vyčerpaný, a takisto aj Ritter nehrá celkom dobre, ale uvidíme. Takže Lord Bentner do útoku. V 70. minúte pravdepodobne vystriedame Redonda, lebo aj ten už je. A máme rohový kop. Na prvej tyčke nikto. Respektíve v strede. Tak, ej! Hrgota prešiel perfektne. Ešteže tak. Dobre. Takže striedame Kevina Redonda, namiesto neho dáme, alebo pozrieme si to takto, namiesto neho dáme, takže dáme namiesto Redonda Hurta. A skúsime mu dať troška prihovoriť do duše. I have faith in you. Confirm. A ideme. No poď. 72, 74, 5, 77, nebuďme zbrkli, 80. minúta. Dobre, budeme musieť troška pozmeniť taktiku, pravdepodobne prejdeme na útočnú taktiku, Souček, Prajeme to takto. Souček pôjde sem. Takto Hurt pôjde na supporting strikera. Na ľavú stranu nám pôjde Hanslíka. Skúsime tam dať Hanslíka. To je asi tak všetko.
Dobre. Ritter. Hloušek, Sikinger, pekne na Huta. Hut Ostred Bentner. Nepodarilo sa nám skórovať. 85. Dobre. Buď alebo, buď sa nám podarí vyrovnať, alebo nie. A pozbudneme troška tým. Aj keď pri mojich atribútoch to pravdepodobne nebude nejak extra účinné, ale uvidíme. Aj. Prepadli sme Hrgota. Dobre, Frontman chytá. Rohový kop. Highlight deň aj skončil, takže asi bude koniec zápasu. Loušek. Weigert, Loušek. Poď. Loušek, dobre, takže nič z toho. Takže asi prehráme a nepostupíme do druhého kola a ešte aj s druhým gólom. Hrgota. A prehrávame 2-0. Takže na druhú ligu ešte asi nemáme. Ešte aj faul. Dobre, takže žiaľ Bohu, púť v nemeckom pohári končí, čo som veľmi sklamaný. Žiaľ Bohu, vypadávame v prvom kole nemeckého poháru. Jedno z kritérií, ktoré, na základe ktorého sme hodnotení, žiaľ Bohu, nesplníme. A uvidíme sa o chvíľu pri prvom kole 3. ligy. Dobre, takže pred prvým zápasom 3. ligy proti favoritovi na postup som sa rozhodol zmeniť taktiku a pôjdeme na dvoch útočníkov. Uvidíme, ako sa zohrajú Bertner a Pourie. A Redondo pôjde na klasického wingera. Hurt dostáva príležitosť pred Ritterom, ktorý síce nehral zle, ale nepresvedčil posledný zápas. Sikingera posúvam do obrany, k nášho kapitána. Nie je to pre neho prirodzená pozícia, ale dokáže tam zahrať. Hlavičkovanie je síce iba 11 a padajú mu atribúty, tak je to v podstate zúfalý krok, kedy dúfam, že sa chytí a získa troška takú hernú prax a bude tým správnym ťahuňom pre mužstvo. Dobre, takže poďme na to. Ja viem, Tefal mi vždy hovorí, neútoč bez hlavo, bod je lepší ako prehra, ale ja už som proste taký, no. Čo mám na to povedať? Takže, chlapci, užite si to. Som zvedavý a nesmierne. No. Zatiaľ to vyzerá, že asi sa moc často k lopte nedostaneme. Dynamo nás prehráva. Nič, nikto. Tak toto bola veľká šanca. Hloušek, center na zadnú tyč, ale tam samozrejme do rúk brankára. Wiggers vykopáva dlhú loptu, Hloušek zachytil. No poďme, beháme troška, chlapci. Čo je, kde je ten pressing? Výborne. Ale oj, toto bude na kartu, chlapci, tu sa nechávala výhoda. Pozor, nádherný zákaz Formana, zákrok, pardon. Bude tam žltá karta dodačočne? No, není.
Aj toto by možno, že FM-ko mohlo doladiť, že po výhode sa možno, že rozhodca vrátiť k tomu zákroku a udeliť žltú kartu. Pourier pre hlavičkou, ale samozrejme na nikoho. No, ale toto nás jednoznačne prehrávajú. Toto keď nebol offside, tak zatiaľ asi musíme ďakovať Romanovi, že neprehrávame už rozdielom minimálne 2-3 gólov, pretože tam mal krásne dva zákroky. Dobre, Hloušek, Redondo. Dobre, troška sme to stiahli, nebudeme tak útočiť bez hlavo, lebo toto nám evidentne nesvedčí. Nevieme sa dostať ani do hry. Čo toto? Asi vieme, čím to bude. A troška sa roztiahneme viacej. Defenzívnu líniu troška stiahneme. Tak, uvidíme. No. Som chcel povedať ten Sickinger nám nejako nesedí na tom obrannom poste. Nepresadí sa hlavičkami. To je to, čo som sa obával. Skúsime ho vymeniť za Krausa. Ktorý je predsa len trošku lepší hlavičkár a mohol by sa vedieť presadiť viacej. Dobre. Pourier do stredu na Souček, Souček Redondovi, Redondo cez stred, Souček, no, zasa nikomu. A máme tu protiútok Dynama, nádherná lopta za obranu. A opäť Froman. To už je asi iba otázka času, kedy dostanem ten prvý gól. Pú. Opäť Brno. Toto nevyzerá na to, že by som mohol byť konkurentom pre Dynamo na postup. Zatiaľ nás jednoznačne tlačia. Možno, že to bola tá chyba, ktorú som spravil, že som zmenil taktiku pred zápasom, s ktorou nie sú až takí zahratí. Ako vidíte, XG jednoznačne v prospech Dynama. 1,37, zatiaľ nedali gól, 12 striel, 4 na bránu. Ja 0,17, čiže v podstate bez šance. Takže budeme musieť niečo spraviť s tou taktikou, lebo tu je to veľmi, ale veľmi zlé. Stiahneme troška Bentnera. Pourier pôjde ako pressing forward na support. Či budeme to hrať tak viacej stiahnutý. A chlapci pôjdu na wingbackov na support, Hloušek tiež, wingback na support a Sickingera dáme do stredu a bude nám hrať ball winning midfieldera na defend a Souček na Kalimerovi, ale tu musíme dať obráncu jednoznačne. Vymeníme to takto a skúsime takto.
Dobre. Poďme na to. I'm not happy with your performance today. A ideme. Uvidíme. Troška sme začarovali, tak som zvedavý, že či sa podarí. Ježiši Kriste, prihrávky. Chlapci, to čo má byť toto? Nevieme si prihrať na krátko? Aha, okej. Okay. Tá minúta pomaly. Že by sme ukopali doma aspoň remizu? Dobre, Redondo musí ísť už dole. Už nevládze. Takže jediný, kto tam môže prísť, je Hanslík. Poďme ďalej. Šát. Hanslík? Hans... Tak to by bolo striedanie ako z ríše Snow. Pekne. Fú. Evidentne sa nám troška podarilo skoncentrovať. Dúfam, že to nezakríknem. Loušek, Sikinger do stredu, tam nikto. Souček, poď, zachyť loptu. Hanslík. Souček. Hanslík. Bentner, Souček, Sikinger, do stredu Poirier, Bentner, nádherná lopta na Rittera, Wiggers, perfektný zákrok. Ritter opätovne, no, Bentner na zadnej tyči, sa nepresadil hlavičkou a toto je zlý protiútok, veľmi zlý protiútok, dobre, ešte že tak, Wiggers sa vrátil, no, Bentner nič, nezachytil loptu, pozor, Ritter. Dobre, 86. minúta asi by sa oplatilo striedať a Hloušek je už veľmi vyčerpaný, ale už nemôžeme. To je veľmi zle. Dobre, takže to budeme musieť nejako dohrať. Hartmann do stredného Sinera. Dobre, Ritter zachytil, pekne odkopáva. Lve do stredu. Knipping na kraj. Dobre, odkop, krásny roh, 89. minúta. Ritter na prvej tyčke odhlavičkováva, krásne zachytil, zblokoval. Chlapci, udržíme, udržíme. Ak s Dynamom udržíme doma 0-0. Dobre, odkop od brány. By vás to mohlo troška nakopnúť, čo vy na to? Kraus. Že cez stred sa nedostaneme. Pozor! Máme... Dáme to troška... Set... Play for set pieces. Dáme viacej napádať. Sikinger, tie prihrávky Sikingerové, niečo strašné. Kraus, Froman, nádherný kop, dobre, Poirier a koniec. Udržali sme, musím povedať, nezaslúženú remízu, aj keď ten druhý polčas bol o trošku lepší z našej strany a už sme sa im aj vyrovnali v počte prihrávok, respektíve v tom držaní tej lopty. Keď si pozrieme úspešnosť prihrávok, jednoznačne lepšia na našej strane. Tackles sme vyhrali viacej, aj headers sme vyhrali viacej. Average rating je na našej strane, ale to bude tým, že oni hrali, my sme sa museli brániť a to hlavne tá obrana nám zabezpečila
to, že sme udržali doma bod, ale aj na ich strane, keď si pozrieme, takisto kráľovali dve obrany. OK, dáme unlucky boys, aj keď Dynamo pravdepodobne bolo lepším mužstvom. Tak a pozrime sa ešte, aké zápasy nás čakajú ako ďalšie. Naši máme práve ten turecký Mníchov, potom máme Wiesbaden, Mannheim, čiže domáce derby, takže pravdepodobne nasledujúci zápas sa uvidíme práve tu s Mannheimom a za tým si hneď dáme rezervu Bayernu. Takže tento dvojzápas ako nasledujúci v nasledujúcej epizóde Die Roten Teufel aus Kaiserslautern. Ďakujem veľmi pekne a vidíme sa na budúce. Čaute.